Čo je ten moment, pre ktorý ťa hokej baví, pre ktorý ho robíš toľké roky? Určite sú to výhry, ale dôležitý bol vždy kolektívny výkon, ktorý nás posúval ďalej a každý hokejista má cieľ dostať sa do play-off a potom už čo sa stane, to už záleží na tých zápasoch.